Na konci tejto chodby je vaše povýšenie. Teraz budem potrebovať ten úbor profesorský. Jogovou pozíciou bude tesne pred deadlineom. Predstavme si, že sme na meetingu a vôbec netušíme, o čom ten meeting je. Nechcete, aby o vás nikto vedel. Jaj. Kdo by v dnešní době nechtěl osobnostně růst žen? Takže, vážení dámy a páni, aby som si dovolil povedať pitání. Já tady čtu, že se také aktivně věnujete coachingu. A staráme sa teda aj o telo, nielen o mysel. Poklusom okolo Open Spaceu začneme teraz. Já jsem nevěděla, že máte fotbalový tým. Jak vypadá takový běžný den trenéra v FC Telekom? Produktivita je rozbehnutá, fantastická práca, zastavujeme aj tým, ktorí zastavovať nechcú ešte. Futbalový tým nemáme. Coaching je super benefit pre zamestnancov, kde ich individuálne coachujeme v nejakých pracovných a osobných témach. Start! A veľký potlesk! Start! A taktiež kariérne poradenstvo. Vidíte tamto povýšenie? To je vaše, poďom! Makaj! Máme zdravé téčko, kde môžu využívať napríklad jogovňu. Medzi svými sami sebou. Trošku vám tu té univerzitu a to zdravé téčko závidím. Kde máte prezúky?